Ukážeme na týchto voľbách, že sme všetci dobrí Slováci. Dobrý Slovák je dobrý republikán. Dokážeme, že budeme svorní ako jedna reťaz v práci za naše Slovensko. Ukážeme, že sme dosť silní, aby sme aj v Prahe chránili Slovensko čo najvýdatnejšie. Ja viem, mnohí myslia, že k tomu vedie autonómia. Ale prečo sa má hovoriť o autonómii? Autonómia, to je cudzie slovo, récké slovo. A pretože je to cudzie slovo, každý tomu rozumie inak. Povedzme si to pekne po slovensky. To je slovenská samospráva. Tomu rozumie každý. Samospráva znamená, aby sme sa na svojom Slovensku spravovali sami, aby každý Slovák u nás mal svoju prácu, svoje právo. My Slováci rozumieme svojmu Slovensku najlepšie. My sme si vydobili zákon o slovenskej samospráve v roku 1927. A teraz len hľaďme, aby sme tohoto zákona využili. Nesmieme sa drobiť, nesmieme sa od seba deliť. Keď budeme spolu svorní, vtedy budeme silní. A jestli nám jednoho dňa nebude administratívna samospráva stačiť v jej terajšom rozsahu, rozšírime si tento rozsah. Ale nedovolíme, aby sa kdokoľvek dotknul jednoty našeho spoločného štátu. Republikánska strana je a zostane neporovnateľne najväčšou stranou v tomto štáte. Bola rozsiaľ a bude stále. Čím silnejšia bude na Slovensku, tým viacej bude zhromaždenej sily, aby sme si dobili to, čo Slovensko skutočne potrebuje. Sme strana roľnícka a predsa sme vymohli výhody pre Slovensko, nie len pre roľníkov, ale konečne aj štátne dodávky pre náš priemysel, pre naše remeslá. My sme si vynútili prepočítanie železničných sadzieb. Sme si vynútili zníženie úrokovej miery. Si vynúcujeme prácu pre prácechtivých ľudí. Práve v poslednej dobe pri úprave finančnej samosprávy získali sme pre Slovensko pomerne viacej príspevku, nežli získali samosprávy Česká a Moravská. Sme a budeme najväčšou politickou stranou v našom štáte. Len preto sme mohli poraziť najväčšieho nepriateľa roľníckeho a remeselníckeho stavu, obilných a kadijakých iných špekulantov. V tomto svojom boji to uznáva celý politický svet. Aj naši odporcovia to konečne uznávajú. V tomto svojom boji za právo roľníka, za slobodu roľníka dokázali sme schopnosť a silu ako žiadna iná politická strana. To je dôkaz, že máme silu, aby sme aj vo všetkom inom docielili to, čo si vytkneme za cieľ. Viem, že práve preto obracajú sa k nám teraz s dôverou nielen naši dosavádni prívrženci, ale že prichodia k nám, že blížia sa k nám aj iní. Tisíce a tisíce, vysoké tisíce z tých, ktorí dosiaľ verili stranám iným, ktorí ale teraz veľmi dobre vidia, že u nás je schopnosť, u nás je pravda, u nás je sila, u nás je odvaha, že zrazíme každú ruku, ktorá by sa odvážila škodiť našej republike, našemu Slovensku, našemu slovenskému roľníctvu. Pozdravujem vás všetkých a prosím Boha, aby žehnal vašej dobrej práci.